Kamaráti, čaute, na plnej čiare vyhral deň bez náradia, takže ho tu máme a dneska sa nechytím žiadneho prístroja ani náradia. Nechytím do ruky lopatu, sekeru, pílku, ani vrtačku, skrátka nič. Môžeme ísť na to. Uvidíme, čo dneska stihnem a čo urobím. Tak mohol by som napríklad ísť kopať, nie, tam potrebujem lopatu a krompáč. Mohol by som dokončiť kadibúdku, nie, tam tiež potrebujem minimálne kladivo. Murovať, nie, to tiež nie. Už. Len dúfam, že sieť sa ako nástroj nepočíta. Keďže tu ešte stále boli kamaráti, po chvíľke ležania sme sa vrhli na života dôležité témy, ktoré sme rozoberali pomerne dlho. Možno sa divíte, prečo práve dneska nič nerobím, prečo nerobíme, keď je tam pomocná sila. Možno ste očakávali, že toho veľa stihneme, avšak to nebol účel tohto videa a ani návštevy. Verte tomu či nie, týchto mojich kamarátov som nevidel celé roky a bol som nesmierne rád, že došli. Navyše bola nedeľa a ja som tu už 5. deň, kedy od rána do večera makám. Preto som si povedal, že tento deň si proste užijeme a vychutnáme. Že toho veľa nebudem robiť a budem sa venovať hlavne im. Mali sme skutočne o čom kecať. Keď odišli, nemal som veľa energie vrhnúť sa do niečoho zaujímavého. Mohol by som napríklad zobrať do ruky kameň a zatlcť s ním tých pár klincov, ktoré mi zostávajú na to, aby som dokončil kadibúdku. Avšak povedal som si, že oveľa lepšie bude konečne otestovať túto piecku. Keďže som nemohol používať žiadne náradie ako pilku a sekeru, našiel som si vhodné konáre, ktoré sa dali jednoduchšie polámať. A tak som dodržal pravidlo. Založil som 2 ohne, každý na jednom kraji. Hovorím z vlastnej skúsenosti. Keď štartujete novú pec, urobte si niečo jednoduché a malé, pretože každá pec potrebuje iné množstvo dreva na rozpálenie a rozohriatie. A táto je poriadne veľká. Predpokladal som, že budem musieť spáliť veľmi veľa dreva, aby sa nažhavila. A z toho dôvodu som sa rozhodol, že to prvé, čo tam upečiem, nebude chleba, ale len veľmi jednoduchý receptík. Prerezal som niekoľko žemlí a áno, uvedomil som si to až pri strihu, použil som nožík, čiže nástroj. Myslím, že som diskvalifikovaný. Keď rozrežete žemle, urobte v nich akúsi malú priehlbinku, vydlapte to jadro. Nemusíte to robiť nejako precízne. Rozbite tam jedno vajíčko, dajte tam niečo, čo bude chrumkať alebo bude fresh. Ja som zvolil cibulku. Je to asi to najlepšie, ale veľmi dobre vám poslúži aj paprika. Nakoniec príde na vrch syr a trošku dobrej omáčky. Úplne som zabudol na to, že hneď po vajíčku má ísť nejaká šunka alebo slaninka, tak som ju pridal až na vrch.
Keď to všetko máte a vaša pec je dobre rozpálená, čo som myslel, že je, pretože som spálil dosť veľa dreva, rozložte tie žeravé uhlíky po stranách. Ideálna by bola tenká, dlhá doska, na ktorú poukladáte jedlo, chleba alebo pizzu. Však ja som nič také nenašiel. Hlavne sa uistite, že tá doska, na ktorej ukladáte jedlo do piecky, tak nie je nejak natretá, nalakovaná alebo čokoľvek, pretože by to mohlo v tej teplote púšťať nejaké chemické nepríjemné látky, ktoré v jedle určite nechcete mať. Aj keď som si myslel, že pec nie je dobre rozpálená, že som tam toho predsa len popálil trošku málo, tak na takýto jednoduchý recept to bohate stačilo. Bolo to tam len pár minút a žemličky sa pekne prepiekli do chrumkava, slaninka pustila šťavu a vajíčka sa ako tak zohriali. Podotýkam, že to robím z domácich vajec a hlavne nekonzumujte tento recept často, pretože tie vajíčka sú asi nie najlepšie tepelne upravené, avšak je to úžasne chutné a vynikajúce. Nakoniec stačilo pridať ešte trošku omáčky, nech to má grády a môže sa jesť. Namiesto toho, aby som si to vychutnal vonku, tak som sa rozhodol, že si to vychutnám pri nejakom seriáli, ktorý si zapnem hneď potom, ako dotočím video, kde to ochutnávam. Bolo to výborné a už teraz sa neviem dočkať, až do pece naložím prvú pizzu alebo chlieb. Na večer som si povedal, že toto je síce len taký oddychový deň, avšak niečo predsa len by som porobiť mohol, tak som poodnášal aspoň nejaké väčšie drevá. Priatelia, toto bolo kratšie video, avšak bola nedeľa a ja som si chcel trošku oddychnúť. Veľmi ma mrzí, ak som niektorých sklamal týmto kratším videom alebo tým, že sa tam toho moc nestalo. Avšak nie každý deň musí byť nabitý prácou, niekedy si človek musí urobiť nejaký rest a oddychnúť si. Kamaráti, toto bude všetko pre toto krátke videjko. Ja vám chcem poďakovať, že sa dívate aj na tieto videá, ktoré nie sú akčné a nabité, ale sú z reálneho života. Z toho, že niekedy si človek musí aj trošku oddychnúť, ubrať pary, urobiť si niečo dobré k jedlu a pokecať s priateľmi. To je pre dnešné video všetko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom, komentovaním či zdieľaním. Ja vám za každú podporu ďakujem a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí, ktoré pre vás pripravujem. Zatiaľ ahojte.